Myjava upravuje stratégiu testovania. Dôvodom je stále klesajúci počet ľudí, ktorí mestom zriadené momky využívajú. Kým v 20. týždni sa prišlo otestovať 3005 ľudí, v posledný májový týždeň ich bolo 2559. Preto sa od júna počas piatkového testovania už niektoré odberné miesta neotvoria. Tie zmeny, ktoré prichádzajú, sú jednak pod vplyvom toho, že už nie je potrebné sa testovať tak ako kedysi. Ten záujem je menší, hoci teda ešte stále pomerne veľa ľudí tieto odberné miesta navštevuje. Okres Myjava je už zaradený do druhého stupňa varovania, teda do červenej farby, kde sa tá všeobecná platnosť testov predlžuje zo 7 na 14 dní. Ale keď sa pozrieme na všetky tie COVID-automaty, či kultúrne, či športové, tak vlastne zistíme, že v podstate tie testy už tak bežne nikde nepotrebujeme. Je to len naozaj v tých špecifických prípadoch a tam sa vyžaduje platnosť toho testu 24 hodín, 72 hodín. Čiže je to také individuálne, tie podmienky sa stále menia a vyvíjajú. A z toho dôvodu sa vlastne upravuje aj ďalšia tá stratégia nejakého toho testovania. Ešte zatiaľ budeme v tom testovaní v istom režime pokračovať, bude to však postupne utlmované. Teraz na začiatku júna, konkrétne v piatok 4. júna, bude teda štandardne fungovať odberné miesto na Myjavskom štadióne v čase od 10. do 20. hodiny a popoludní o 15. hodine k nemu pribudne už len jedno odberné miesto, a to v kultúrnom dome Samka Dudíka. Odberné miesta na strednej priemyselnej škole a v centre voľného času už teda teraz fungovať nebudú. V prípade, povedzme, že by sa, nedaj Bože, tá situácia zhoršila, alebo mali by sme tu nejaké významnejšie ohnisko, ktoré by si vyžadovalo väčšie pretestovanie, tak samozrejme vieme opäť sprístupniť viac tých odberných miest. A naopak, ak to už naozaj nebude potrebné, tak radi by sme to antigenové testovanie minimalizovali a skôr by sa samospráva chcela sústrediť na pomoc pri vakcinácii občanov, tých, ktorí sa teda zaočkovať chcú dať. Tieto informácie budeme pravidelne každý týždeň vyhodnocovať a budeme občanov informovať teda, či a v akom režime to antigenové testovanie ešte bude pokračovať. Okrem piatku 4. júna bude odberné miesto na štadióne k dispozícii aj 7. júna od 10. do 16. hodiny.